Dobrý večer, milí pikoakvaristi, vítam vás pri novom videu. V prvom rade sa chcem ospravedlniť, že vizuál tohto nového videa bude ešte chudobnejší a horší, ako tomu bolo doposiaľ, a je to z dôvodu, že okolnosti mi nedovolovali, aby som viac mal akvária v našom byte. Takže v poslednej dobe som sa venoval sťahovaniu a to je aj dôvod, prečo som tak málo prispieval, čo sa týka videí. A tým, že nemám doma akvária, nemám doma ani pomôcky, takže viac menej nemám veľmi čo snímať. Takže ten vizuál bude troška slabší. V tomto videu by som sa chcel dotknúť pre mňa takých najhodnotnejších zdrojov, z ktorých som čerpal pri štúdiu, pri zdokonalovaní sa v tomto krásnom hobby akvaristike. Určite sa nedajú spomenúť všetky, ale spomeniem také 3 najlepšie internetové, ktoré ma najviac ovplyvnili, a potom jeden taký tradičný knižný zdroj. Takže začal by som prvým kanálom na YouTube. A aby som ho troška atraktívnejšie predstavil, tak použijem hádanku, ktorá bola teda na tomto kanáli položená a aj vysvetlená. A kto vie po anglicky, tak určite zazdielam link pod týmto videom. Môžete si pozrieť kompletné video aj s detailným rozlúštením tejto hádanky, ale samozrejme tí, ktorí nevedia tak dobre po anglicky, tak ponúknem aspoň podstatu tejto hádanky. Takže hádanka znie tak, že máme dve nádrže, dve akvária. Takže aby sa mi to vošlo, toto bude dvojka. Toto bude jednotka. V týchto dvoch akváriách je všetko úplne identické, okrem dvoch týchto súčastí. Prvou je počet rýb. Takže aby to bolo jasné, počet rybičiek je prvý rozdiel. A druhý je podstatou samotnej hádanky. Čiže je to aj otázka tejto hádanky, v ktorom z akvárií budeme potrebovať väčšiu filtráciu. Čiže po druhé je to filtrácia. Takže povedzme, že v prvom akváriu bude jedna akvárijná rybička a v tomto ich bude povedzme 5. To až tak nezáleží na tom presnom počte. Dôležité je, že v jednom je rybičiek viac a v druhom menej. Ako som povedal, všetko ostatné je rovnaké okrem tejto filtrácie. Otázka je, v ktorom akváriu bude treba výkonnejšiu filtráciu. Takže ponúka sa samozrejme odpoveď taká prvoplánová, taký prvý nástrel, viac rybičiek, väčšia filtrácia. Takže aby som nenapínal, odpoveď správna je, že väčšiu filtráciu budeme potrebovať v akváriu číslo 1. Podstatou riešenia tejto hádanky je v tom, aby sme sa na akvárium, respektíve na rybičky v akváriu, nepozerali ako na zdroj znečistenia tohto prostredia.
rybička nie je tým, čo znečisťuje vodu. V skutočnosti znečisťovateľom vody je krmivo, ktoré rybička príjma a transformuje ho do inej podoby, respektíve vždy viac menej ide o dusikaté látky ako amoniak, NO2, NO3. A rybička nám pomáha bielkoviny, ktorých výsledným produktom sú tieto dusikaté látky, teda spracovať do inej formy, aby v tom prostredí nenastala určitým spôsobom katastrofa. Keďže som povedal, že v týchto dvoch akváriách je úplne všetko rovnaké, tak znamená to, že aj krmenie je rovnaké, takže povedzme, že denne dáme do tohto akvária 5 gramov krmiva a do tohto druhého takisto 5 gramov krmiva. Táto jedna rybička nie je schopná tých 5 gramov spotrebovať, čiže povedzme, že by zjedla 1 gram a 4 gramy sa začnú rozkladať. Povedzme, že by tu nebola ani jedna rybička, 0, a nasypeme do čistej vody 5 gramov krmiva. Čo nastane? Nastane bakteriálny boom, ktorý spotrebuje väčšinu kyslíka a vznikne hypoxia a jednoducho katastrofa. Čo sa týka života v akváriu, vzniknú podmienky, ktoré pravdepodobne budú nezlučiteľné s fungovaním života. Takže zhruba toto je podstata tejto hádanky a to nás vedie k pochopeniu, že nie rybičky sú zdrojom znečistenia, ale krmivo, ktoré sa do tohto prostredia pridáva. A keď začneme chápať akvárium takýmto spôsobom, akoby z nového uhla pohľadu, tak mnohé veci sa začnú javiť celkom rozdielne alebo začneme ich chápať úplne inak, ako sme ich doteraz chápali. Táto hádanka zaznela na kanáli akvaristu, ktorý, ak sa nemýlim, pochádza z Južnej Kórey, alebo teda žije v Južnej Kórei a hovorí si Jay. Čiže ten kanál je Jaysovo akvárium alebo Jaysova akvaristika. Ako som spomínal, link dám do popisu tohto videa. Čo sa mi páči je, že vysvetľuje princípy akvaristiky do hĺbky veľmi jednoduchým, zrozumiteľným spôsobom, dotýka sa chémie a väčšinu svojich videí vysvetľuje veľmi podobne ako teraz ja, s perom a s papierom, a dalo mi to osobne viac ako mnohé iné informácie. Ďalej tento akvarista robí viaceré zaujímavé pokusy. Spomeniem nalievanie tvrdého alkoholu, konkrétne vodky, do akvária, čo na prvé počutie môže znieť dosť zvláštne, ale má to svoje vysvetlenie a opodstatnenie, veľmi zaujímavé pozeranie a ďalej oceňujem mnohé pokusy, ktoré tento akvarista urobil a pravidelne pridával z nich nové časti a bol schopný tieto pokusy dotiahnuť do konca a robiť ich počas dlhého obdobia. Takže to je asi toľko, čo by som k tomuto kanálu spomenul. Druhý kanál sa volá Random Bits. Ide o akvaristu, pravdepodobne s ruskými koreňmi, žijúceho
v New Yorku v Spojených štátoch amerických. Čo je samozrejme spoločné s Jaceom Aquarium, ide o akvaristov, ktorí sa venujú bezúdržbovým akváriám alebo samofungujúcim, bez filtrácie, a navyše Random Beats je úplne ukážkovým príkladom pikoakvaristu, ktorý viac menej ma pred nejakým obdobím nadchol svojim prístupom, a takisto ako Jace na svojom kanáli prezentuje veľmi dlhotrvajúce pokusy, niekedy až 1 rok, veľmi často 6 mesiacov, prezentuje výsledky týchto pokusov, videá má veľmi dobre okomentované, veľmi pekne spracované, a odporúčam najmä videá z obdobia povedzme pred 2 až 3 rokmi. Postupne sa tento akvarista malinko odchýlil od tejto cesty a skúšal aj nové živočichy, ale oplatí sa pozrieť, oplatí sa určite jeho obsah pozrieť. Nájdeme tu okrem ostrákodov, rôznych drobných živočíchov, slimákov, pestovanie izbových rastlín, hydroponí, rôzne návody na pestovanie, na chov grindal, červov, izopodov a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj to stojí za pozretie. Čiže to by boli 2 zahraničné kanály a jeden taký československý, a to je kanál Profiplants. A tam veľmi krátko chcem iba vyzdvihnúť majiteľa tohto kanála, pána Midhofera, ktorý ma zaujal jednak svojou vytrvalosťou a húževnatosťou, vzhľadom na to, že na jeho stránke sa dajú prečítať informácie o tom, ako pred rokmi povodeň zničila celú jeho rybaciu farmu, jeho chovňu, a napriek tomu zostal verný tomuto koničku, ktorý ho okrem toho aj živí, a bol schopný znova sa postaviť na nohy a dá sa povedať od nuly vybudovať znova firmu, ktorá je, myslím si, že fajn. Nejde mi ani tak o ich produkty, ktoré som si nikdy nezakúpil, čiže opäť nerobím reklamu. Ide mi skôr o to, že pán Midhofer sa troška líši od iných akvaristov v tom, že najmä vo svojom cykle videí, ktoré nahráva pod názvom Videoškola akvaristiky, vysvetľuje veci takisto dopodrobná a naozaj sa delí s poslucháčmi so svojimi dlhoročnými skúsenosťami, a musím povedať, že viaceré rady, ktoré tam dal, som aj odskúšal a naozaj sa mi osvedčili. Spomenul by som napríklad radu alebo skúsenosť, že nepoužíva odstátú vodu, ale priamo z točky. Jedno z mojich videí z mojej chovničky hovorí o tom, že prilievam iba odstátú vodu, ale povedal som si, že to odskúšam a naozaj môžem potvrdiť, že pridávaním priamo točkovej vody, samozrejme v primeranej teplote, vzhľadom k teplote vody v akváriu, som nezaznamenal počas niekoľkých mesiacov nejaké negatívne vplyvy na živočíchoch, to znamená jednoduchých rybičkách, slimákoch, krevetkách, ostrákodoch a tak ďalej. A ani rastlinách, čo je podstatné. Ďalšiu radu, ktorú som si zobral od pána Midhofera z jeho videoškoly,
akvaristiky sa týka hnojenia, ale k tomu chcem natočiť samostatné video o hnojivách. Ale môžem prezradiť, že táto rada ma zbavila rias. Po roku snahy prísť na to som jednoducho aplikoval radu pána Midhofera a naozaj to zabralo. A okrem iného ešte iné rady, ktoré naozaj fungovali. A povedal by som, že týmto kanálom, taký sumár, naozaj oplatí sa venovať čas a človek sa tam dozvie informácie, ktoré naozaj fungujú, na rozdiel od rôznych fór, kde človek číta a čo akvarista to názor. A moja osobná skúsenosť je, že fóra ma veľmi pomýlili, keďže som dostal rôzne rozporúplné rady a urobili viacej škody ako osohu. A ako som spomínal, posledným zdrojom informácií je knižný titul od pani Diany Valstadovej, preložené teda do češtiny ako Ekológie rostlinného akvária. Pani Valstadová pochádzala z rodiny akvaristov, stala sa vedkyňou a mnohé princípy popísala, aj experimentálne odskúšala naozaj takým vedeckým spôsobom a spísala do tejto veľmi cennej publikácie. Je písaná odborne, veľmi do hĺbky, ale myslím si, že aj zrozumiteľne a naozaj človek po jej prečítaní sa posunie o kilometr ďalej, nakoľko je veľmi obsažná a od chemických procesov sa dozvieme o baktériách, živinách, teda výžive rastlín, substrát, zakladanie akvária a tak ďalej. Podľa tejto pani je pomenovaná metóda zakladania akvária, Valstad metód po anglicky. K tej metóde je možné nájsť množstvo rôznych videí. Napriek tomu, že teda táto publikácia pochádza už v originále, no už nejaký ten rok bude mať, zhruba rok 2000 typujem, čiže už to bude cez 20 rokov. Tieto informácie sú stále platné, napriek tomu, kam sa akvaristika za tie roky posunula. A myslím si, že investícia do takejto knihy, aj čo sa týka časovej investície, sa potom akvaristovi určite vráti na tom, že sa môže vyhnúť takým chybám z nevedomosti, z neodbornosti, ktoré ho potom môžu stáť ďaleko viacej času alebo peňazí na to, aby tie chyby boli odstránené. Samozrejme, nie každý má rád takýto štýl akvaristiky, ktorý je založený na výživnom substráte, ktorý tvorí hlina. Na ňom je pokrývka. Dôležitú súčasť samozrejme tvoria ryby, ale podstatou sú teda rastliny a ich výživa ako základ fungovania akvária. Čiže pre tých, ktorí sa uberajú v akvaristike týmto smerom, by som povedal, že nutné čítanie, a myslím si, že každý akvarista, hodzakej akvaristike by sa venoval, by si túto knihu mohol dopriať napríklad ako darček a prečítať si ju. Okrem iného sledujem ešte iné kanály, ktoré prinášajú tiež veľmi hodnotný obsah a sú to naozaj šikovní akvaristi, ktorí ich tvoria, ale nedá sa hovoriť o všetkom, takže ešte zo pár linkov na ďalšie kanály by som pripojil potom pod toto video a je už na vás teda
či si ich pozriete alebo nie, a zostáva mi iba poďakovať za vašu pozornosť a budem sa tešiť na ďalšie video.